public trust. Я видел там много людей, которые были молодежью, а каждый из них стал очень меньше, и они от этого не капуэрил, так как он того курил, но там не учили людей. То есть там была вот эта займа, а шутки мали ровно, как виста, как я тут не знаю. А если кто, а что пара, а на эй? Хорошо. Секундочка, там вот это. Алла, вы сейчас сразу дробала, вы сейчас была очень культура. А то там азусить, значит. А, ну. Так, вот, и все. Эй, ты говоришь? Вообще как это было? Тут давно, а вы? Ну, что я не знаю. Я у Эй, ты не можешь.
smetane, ale budu to... Ale to mi také najväčšie čau, nie? Era uma música para mim, não é?
sa rozprúlo po výšku. Tak teraz vám trošku povedia viac slov o nich, aspoň chvíľočku. Dobrý večer, my sme Capoeira Ošumané, pôsobíme najbližšie vo Zvolene, v centre voľného času Domino. A v Banskej Bystrici, v centre voľného času Rosia, na Magurskej ulici Sásovej. Ako ste videli, sú to prvky brazílskej národnej kultúry v podstate. Je to niečo ako náš folklór, oni v tom uchovajú svoje tradície, v týchto piesňach. Od toho, ako pôsobili ako otroci, nemali inú zábavu, tak si mysleli takéto niečo a v podstate ten boj museli zakomponovať do nejakého tanca, aby ich tí otrokári nejako nezničili všetky a nevyhladili. Samozrejme, tie boje potom prebiehali rôzne, boli s mačetami, s britvami, s kadečím, že bolo tam drsné. Potom chceli aj vyhladiť túto capoeiru všetkých, ktorí to vedeli a nepodarilo sa im to. A náš mestre, ktorý je mestre Pontapé, nás tu učí tieto veci a koho to zaujalo, nech sa páči, môžete prísť pozrieť na tréning. Ďakujem. Ja ďakujem, tak ešte jeden teda veľký potlesk pre nich. Toto boli Capoeira Ošumare a dozvedeli ste sa o nich viac, čiže môžete prísť na tréning v prípade, že by vás to lákalo. No a hoci máme mierny sklz, za čo sa vám ospravedlňujem, ešte dotlieskajte.